Bicyklová kolobežka napríklad. Možno aj to je v nejakých počiatkoch. No, a že prišiel som sem a budú 4 hodiny o nejakých 7 minút. Tam je holub napríklad na drote. Tuto. O nejakých 7 minút sú 4 a zmizlo to na nejakú chvíľkovú dopravu. A že ľudia zmizli, bolo to takže 20-30 ľudí a posunulo sa to už asi na cestu domov. To je celkom, čo to kamera, všetko kámoši, čo. Proste celý svet. Vychádzať si hneď. No, idem, akože, to? Tu je značka, neviem, do cesty, OK. No, a že? Tu sú droty, ja idem tam a tam bývam. Tam je kamenáč. Tu je super cesta, bicyklová, skateboardová a tu je super cesta. A všade super, no ideme tadeto. A že ja urobím zemný uhol. To preklopím teda. Na zemný uhol. Tak, nie. Ok. A to môže zostať. Môžem teda. Shit, ok. Ide zemný uhol. Kamienkom vlastne sa nedá ani spadnúť, lebo sa to vystreluje stále do bokov. Možno to aj zametajú. Možno o tom ani neviem. Kokot v okulároch nevie povedať čau a ide ďalej jednoducho. No, takže ide táto cesta a ja na nej idem. Neodrážam sa a skúšam, tam je zastávka, či tam dojdem. Čiže vlastne cca som dorazil na zastávku niekde odrazený z kopca na jedenkrát. Raz sa odrazím hentam a som tu. OK. Všimnem si, že dvojka 13, hospodárska, dostatočná cesta. Zelený kríčok, ešte lepšia cesta, 13. Sú 4, že o 4:45, keby som tu bol, môžem ísť pravda na pivo do mestského zariadenia Zelený kríčok. Ahoj. Ahoj, čau.